Prezidentka Zuzana Čaputová navštívila v pondelok Sereď. V Múzeu holokaustu sa stretla s obeťami koncentračných táborov. Spolu so žiakmi a študentmi z celého Slovenska si vypočula dramatické príbehy, ktoré by nikto z nás už nechcel zažiť. 9. september je pamätným dňom Slovenskej republiky, počas ktorého si pripomíname obete holokaustu a rasového násilia. To vo svete vyvrcholilo počas druhej svetovej vojny. Mementom týchto tragických udalostí je aj bývalý pracovný a neskôr koncentračný tábor v Seredi, ktorý navštívila prezidentka Zuzana Čaputová. Holokaust nie je židovská tragédia. Je to tragédia nás všetkých. A pamätný deň holokaustu a rasového násilia je príležitosť, aby sme to znovu a jasne povedali. Presne na tomto mieste, kde dnes stojíme, nás ponižovali, trápili, bili. Naftali First bol väzňom sereckého koncentračného tábora viac ako 2 roky. Spolu so svojou rodinou bol ďalej zo Slovenska transportovaný do Auschwitzu a ďalších tovární na smrť. Smer peklo. Keď sú dobrí ľudia a vidia čo zlého, čo sa stane, tak oni nesmú už byť ticho. Musia o tom kričať. Spolu s prezidentkou si príbehy viac ako 20 preživších prišlo vypočuť takmer 400 študentov z celého Slovenska. Prenasledovanie zažil so svojou rodinou i známy neurológ Pavel Trauner, čestný predseda Ústredného zväzu židovských náboženských obcí. Ako 4,5-ročné dieťa našťastie nemusel zažiť hrôzy koncentračných táborov. Život mu zachránili hory. Prežili sme v Zemlianke za minus 20 stupňov, veď dôkaz toho je, že keď som sa vrátil z hor, bol som 4,5 ročný a vážil som 10 kg, teda ako dnes jedno zdravé jednoročné dieťa. Strašne ma trápilo, že ja som prežil a množstvo mojich priateľov skončilo v plyne. Študenti budú mať možnosť v skupinkách sa stretnúť s tými ľuďmi, ktorí prežili, a oni im porozprávajú svoje životné príbehy. My sme symbolicky zapálili 7 sviečok, 6 za 6 miliónov obetí holokaustu, a tá 7. je symbol mieru, nádeje mladej generácie. Viktor Bokor, televízia Krea.